Suchá pedikúra je spôsob ošetrenia nohy, kedy sa nôžka ošetruje pomocou prístroja. To znamená vysokootáčkovej frézky. Postup suchej pedikúry je taký, že najprv sa ošetrujú nechtové valy, to znamená okolie nechtov, odstraňuje sa zhrubnutá koža, odstraňuje sa prebytočná koža, ktorá sa na nechtíku nachádza, následne sa nechtík skráti do takého tvaru, ktorý je vhodný pre ten typ a ten tvar nechtu, ktorý je. Potom sa ďalej ošetruje zhrubnutá koža povedzme na ploske alebo na petách a nakoniec, ak sú praskliny, tak sa ošetrujú praskliny. Ak je treba ošetriť zarastený nechet, podtamponovať nechet alebo niečo podobné, väčšinou sa tieto procedúry nechávajú na záver. Pedikérka, ktorá robí medicinálnu pedikúru, má vyššie znalosti o nohách. To znamená, že pozná dermatologické choroby, vie ich rozoznávať na tej nôžke, pozná takisto ortopedickú štruktúru chodidla, vie ošetrovať zarastený nechet nielen vystrihnutím, kliešťami, ale aj iné metódy a spôsoby ošetrenia zarasteného nechtu. Vie vykonať tzv. Nechtovú protetiku, to znamená, že vie urobiť nechtovú náhradu, prípadne urobiť gélové nechty, alebo teda dalo by sa povedať nechtovú gélovú modeláciu alebo akrylovú modeláciu na nohách, nielen z estetických dôvodov, ale aj z rôznych pragmatických dôvodov, povedzme pri poruchách rastu nechtov. Výhoda suchej pedikúry pre klienta je skôr dlhodobá. To znamená, výsledok pri suchej pedikúre nie je okamžite viditeľný. Pri suchej pedikúre zohľadňujeme možnosť toho, že na tej nôžke sa nachádza nejaký otlak, nejaké kurie oko a tento otlak alebo zhrubnutá koža sa viac menej odstraňuje postupne. To znamená, že nie hneď na jedenkrát všetko, ale v priebehu času, to znamená povedzme každé 4 týždne príde klient, o 4 týždne po prvej pedikúre príde klient s tým, že na tej nôžke je znova nejaká zhrubnutá koža, ale už nie je tak veľmi zhrubnutá, už nie je toľko dopraskaná a my znova sa dostávame do lepšieho stavu, čiže za každým je to lepšie a lepšie. To znamená, že progreduje to v čase. Pre klienta je ten okamžitý výsledok viac menej v tom, že vidí, že sú nechty pekne opravené, že sú skrátené, nejako pekne namalované alebo proste sú pekne vyleštené tie nechtíky, ale tá zhrubnutá koža sa postupne odstraňuje a telo samé si vytvára takú rovnováhu toho, koľko potrebuje zhrubnutej kože a koľko už nepotrebuje tej zhrubnutej kože.